Pozývame vás na jedinečný záhadný pobyt Čarovia 2024, ktorý sa bude konať v nádhernom prostredí Súľovských skál. Počas 4 dní sa zúčastníte prednášok, workshopov a seminárov, ktoré budú viesť skúsení odborníci a kapacity v daných odboroch. Pobyt je vhodný pre všetkých, ktorí sa zaujímajú o duchovný rozvoj, spiritualitu, prácu s energiou, záhady a tajomno, alebo si chcú len oddychnúť a regenerovať v spoločnosti ľudí rovnakého zmýšľania. Naučíte sa čo to o šamanizme, jóge, tarote, tantre a mnohých ďalších témach. Odhalte s nami tajomstva spirituality a rozvinte svoj potenciál. Zažite nezabudnutelný oddych v nádhernom prostredí prírodnej rezervácie Súľov, ktorá je známa svojou magickou energiou. Prihláste sa ešte dnes a získajte akciovú cenu 300 € na osobu. Nezabudnite sa prihlásiť s vašimi priateľmi a rodinou. Čarovia je príležitosť, ktorú si nenechajte uísť.